S dobrým nápadom je to podobné, ako keď sa narodí dieťatko. Ak je to prvé dieťa, rodičia poriadne nevedia, čo bude. Učia sa. Učia sa, ako o svoju ratolesť čo najlepšie sa postarať. Prežívajú rôzne emócie, rôzne krásne, ale aj nemilé situácie. Je vždy naozaj veľmi dobre, keď sa človek má o koho oprieť. Keď sa má s kým poradiť, a to nielen doma, ale aj u nás v biznise. O tom je Upsteer, inkubátor spoločnosti ASECO. Tak ako každé dieťa, aj každý nápad je špecifický. Vyžaduje iný prístup, inú pomoc. A práve preto sme do nášho inkubátora Upsteer zapojili našich najlepších profesionálov. To sú mentori. Sú to mentori, ktorí majú na starosti 4 hlavné oblasti. Banking, insurance, healthcare, utility. A snáď aj tú 5. A to je public, štátna správa. Lebo aj štátna správa potrebuje veľmi silnú pomoc. A verím, že tieto startupy z našho inkubátora môžu byť potenciálnou pomocou aj pre štát.